začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Oho, sa vás ľudia vítam z Andy Veľký pes do ďalšieho videa. A je to slúbené video z OMSI 2 simulátor, ideme linku 3 v Kojetice. Prečo som sa rozhodol ísť z Kojetice, je to z jedného hlavného dôvodu. A to z toho, že proste Kojetice sa robí nejakou, neviem či je to oficiálny alebo neoficiálny, re-upload tejto mapy, kde by mali byť dokončené všetky linky, ale neviem či sa na tom maká ešte alebo nie, ale viem, že to jeden týpek dáva, či to bude verejné, to neviem. Bohužiaľ som si všimol, že OMSI komunitu opustil Marvy, takže ma to mrzí, lebo som ho dosť sledoval a jeho videá mi takisto chýbajú jak od Prokyho alebo od 10 Gamingu, je to jak nejaká OMSI kliatba. Ďalšia vec, ja tiež tak často OMSI netočím, lebo slovenské videá z OMSI neboli tak sledované a boli dosť hejty od českej strany, takže preto som sa rozhodol s tým prestať, najmä preto, že neviem riadiť autobusy tak dobre. A väčšinou s volantom už mi to trošku ide, ale dneska zase ako kedysi po starom idem na klávesnici, lebo sa mi nechce volant vyťahovať, takže pochopiteľné, ale mal bych ísť asi viacej s volantom. Ideme Kojetice, ideme s Osorkovce BNGčkom tuším, 12 akože, ale je to prerábka proste Sorky BN12-ky. Takže aj CNG a BNG sú tu takto, ale má tu plynovú strechu, ale nehučí to nejako ako BNGčko, takže v podstate, no. Nebudem video naťahovať, neviem koľko mi notebook zvládne nahrať, ale ináč mám v pláne si zakúpiť aj počítač, ktorý je čisto na rendering. Len ten herný budem mať na hranie a len to budem mať na rendering a budem to mať akože na, nielen na filmové veci, ale že budem v tom renderovať videá. A rovno aj natáčať, v podstate z tohto veľkého počítača. A možno aj z konzole rovno do jedného, že nebudem to natáčať na dvoch počítačoch, jak to robím teraz. No momentálne musím trošku chvíľku počkať, lebo tie počítače sú drahé, takže tak. A neviem, za koľko si budem môcť za taký... No, nebudem to rozoberať vo videu, takže takto. V podstate ani herný by nemal mať. Dobre, nechať som zapol stierač. Ináč linku máme nahodenú, lenže v tejto sorke troška blbne nová verzia Kojetíc, že je to tam transparenty. A ja to neviem tak opravovať jak iný, takže sa ospravedlňujem. A ináč ja som tú linku odjazdil smerom hore. S týmto autobusom, chcel som ju nadzovať, takže je tu úplne iný dátum, než čo ja točím, ja to stočím 7.4. A naposledy som to hral 23.3.2022, takže v tento deň ešte ideme odjazdiť linku na výskumné ústavy. No, som dúfam, že na výskumné ústavy, dám si Shift Z, môj obľúbený hack. Aha, Olomoucka mi tu už píše, príští zastávka. Aha, No, nezistíme to. Takže takto. A linka by mala byť číslo. No, hodím to manuálne, lebo to blbne. Takže dám 3 a smer výskumné ústavy. Ja radšej jazdím na výskumné, väčšinou. Ja tento autobus mám rovno od nich. Autobusové výskumné ústavy, OK. Linka 3 je nahodená, ale predný transparent ako vždy nič, ten je ako blbne. A ináč pred jazdu, keď už som to natiahol na 4 minúty, tak proste BNGčko je také isté, jak normálna sorka tuto, to je jasné, ako aj v realite. Však ale väčšinou tieto BNG už sa moc z nich nejazdí. A dáme si jedno pivo. Lebo čo, jak si grgol? Po ceste si praskneme druhé.
Takže štartujem. Prečo ani počuť zvuk? Haló? Ja mi to preplo, to je debilná hra. Teraz? Toto. Chvíľu som späť, ja tu teda strihnem a skúsim to opraviť. Ej, počkaj, vy tu zvuk už počujete, ale prečo ja nepočujem? Keď som to zvýšil. Takže tu stíšim na 50. Možno ja mám chybu v slúchatkách. A už počujem, dobre. OK, takže počujem motor, bez toho bych bol chorý. Takže nemusím to ani strihať, len programov do prestrieňa tento fail a ideme na výskum na jeho ústavy teda. Poždenie už nejaké mám nabraté. Aha, je cez chodník, je prasa, tu mám daj prednosť jazde, ale nič nejde. Takže v podstate môžem ísť. Diaľkové mám vypnuté, aby ma tu niekto nebuzeroval náhodou. Takže svetla mám len stretávacie a mohol by zapnúť aj to vozidle. Počkať, stojíme teraz. Som si neistý, či svietím. Ja som ich asi zhasol, že? No jasné. Medy, ty sa žvúl. OK, tak ideme na výskumné ústavy. O 16.1 som mal ísť z Olomouckej, takže v podstate to stojí dvojka, nechme to aj praštiť. Autobúžel stanica mi tu svieti 17 minút, takže v podstate už môj spoj tu ani nedáva, že má delajs. A nikto so mnou nechce, takže to je troška blbé. Tak zruším ten cesťák. Asi na výskumné to bude trošku problém. Tu je trojka, vežlipku, dvojka je manipulačný. Prečo mi to dáva šesku, keď česka má svoj harmonogram do rytí? Aj tu mi dáva šesku, stále. Kto tento cestovný tu robil, tak bol asi dobrý motaj. Lebo... Zase šeska je v šeske, to chápem, ale... Toto je trojka šeska, trojka šeska. Bus jede do garáže, autobusové nádraží. Výskumné ústavy o jednej. Bude do garáž na linku manipulačný, no. Železničná stanica. No jedna je tu na výskumné ústavy a si už sme išli. Teda ja som išiel, ale ja chcem ísť na výskumné, pretože to dáva zmysel. Ale neviem, kde to nájsť. To už je len autobusové. A je tu výskumné ústavy 16.00, takže to je on. To je ten spoj. A potom prečo nikto so mnou nechce ísť? Aha, už chcú ísť. Pochopili tí lidi. Že ich to inám neodveze? Nemám situácie, že či je otvoriť aj tretie dvere, tak si otvorím. Otvoril som tretie? Hej. No, tak. Ukase. Ináč mi vraj nefunguje teraz hlásenie v tomto autobuse, pretože je záložný a nie je tu ešte dorobené. A prenajímajú ho rovno výskumné ústavy, lebo on je vyradený totižto. A oni ho testujú, jak funguje. Rovnako ako z karosy. Že po roko. Preto išiel z výskumných ústavov a ide naspäť na výskumné, že ho nedáva ASK. Aj keď je vyradený od ASK Intercity, ak ten vedľa, len teda je to PNGčko, no. To
zabudol zmieniť. Ja viem, že mnohí ste mi písali, že chcete radšej NHL-ko, mnohí ste mi písali, že chcete omsičko, ale nedá sa vyhovieť všetkým naraz. Takže tým, čo chceli omsičko, si túto veľkú noc gustnú, bo budú mať aspoň 4 videá, možno 5. Ja ich pretáčam, takže pohodos. Na omsi. Takže tak, 10 minút a ešte som na začiatku videa, takže poďme. No, ešte toto zavriem, lebo meškáme už 5 minút. Je to na 2 hodiny. Olomovská. Á, Karosa. Kde sa tu nabrala kolegyňa? Ups, to už som prepískal. Tak je Olomoucká, prepni sa. Haló. No nevadí, ideme, hlavne že ideme. Idem troška príklo, lebo chcem to dobehnúť to meškanie. Ale skúsim ísť plynule, lebo na Slovensku sa má ísť plynule. V Čechách idú trošku ako vada, ale nie všetci. Snáď. Preto má tu Ondia za tú jazdu. Ale som si všimol, že niekedy tí Srbi a tí, čo sú tí druhí šoféry, tak tí jazdia duplo mňa tu hovada. To už aj moju jazdu pred Ondia, keď ešte sa v takom autobuse vezete, no tak to je špatne viac nejako. Ale idem ja, ja sa snažím aspoň plynule. Sice nabene na obrub, nikde v koeficiach nie. Na budúce teraz máme takú sorkovú sériu, keď som si to všimol, lebo sú nové sorky. Je škoda, že ešte nie je NBčko. Ale jeden typek nám maká, to mám dobrú správu. Ja čo som mal to bez volantu, tak to ne, to znamená nie NBčko, jak má byť. Aha, 65, nech sa páči. Za 65, nech sa páči. Na skle. Dobrý deň, nech sa páči, nashledanou. Eita. Príjemnú jízdu. Budete Andy. OK, ty čo tu kúkáte na premiére, znam ja si čudujete. Čo tu tu trepem. Ale asi, keď nepoznáte môj štýl jazdy, tak asi viete. No, tá klávesnica. Moc myka s tým volantom, asi lepšie je mať volant alebo jazdiť na myši. No ja na myši jazdiť neviem, takže... Červená. Plynule si zastavíme. Typek už chce vystúpiť. Ježiš, daj mi zelenú, však koľko meškám do prdele. OK, oranžová, rozbijám, nič nejde. Už na oranžovú. Okej, toto je také problém vytočiť sa s tým autobusom. Aj nabehnúť na obrubni. Neviem, či som aj nenabehol, ježišmária. Nevadí. Nejako som to zvládol. Treba sa poučiť z kritik, tak ideme na to. Potrčíc. Teraz sme na Penny Market. Takže ideme do Penny. Si nakúpiť. No, asi tí, čo mi tu nastupujú, si Penny určite nakúpili. Takže v podstate to nie je až tak dôležité. No, otváram aj zadné dvere pre každý prípad. A rovno ich môžem zavrieť. Aj tento už zavriem. Dneska ešte musím učiť, keď to točím, lebo nemám z nemčiny písať. Písomku. Rovno slovíčka. Hej! Rezvi si hneď toľko. Dobre, 35. Nech sa páči. Dobre. A ešte chce niekto, je? Asi vy čakáte na šesku, alebo je tak plný... Je tak plný autobus, že by nemohli jeť. Čo im sa nelúbi?
A si čakal na šestku. Trojka, šestka. A. Ja som dal správny blinkáč. Trošku mi to myká. To je v poriadku, hádam. Mám 31% paliva, to si pribrzním. Tu ide aj inokedy jak prasa moc extra rýchlo. Ale tu sa oplatí, že pomaly ešte hodíme výstražné pre každý prípad, keby ma niekto chcel objať. Že som autobus a že to nevytočím. Tak ináč to nemohli z toho kopca spraviť, ja to chápem celkovo. Pribrzdím. Viem, že sa dá zaj snieť raz, dva si zrobru. Takže preto výstražné, aby normálne nabúral. Nejaký debil. Ten nabúral už len vinník tým pádom, keď mám výstražné. Bola predvídať situáciu. Zaznaví strašky. To je tá zakrutá, alebo čo ešte je zatáčka taká, jak je. Ale hovorím po slovensku, to sú slova. Tu je odpočka, hej. Rovno na zelenú, skúsim ju stihnúť. Už prizvate. Dobre, píšu, že riadím tak špatne, že chcú vystúpiť, ale ich problém. Tam ide kolega z ASK. Toto je štyrka na Zámecko. To sme tiež išli tú linku, ale to som mal vo úpravu. Zvedavé bude vyzerať ten remaster Bojetic. Ja že nemám navigáciu, ale asi si ju zapriem. Pretože na túto zastávku budem potrebovať. Bo tu máš vždycky plete, nemocnica, autobus, dobre. Nie ju aj vypriem. Bohužiaľ nepotrebujem v Bojeticiach. Som naučený brázdiť tieto ulice. Idem v novej časti, keď idem ona. A keď zo začiatku bola tá mapa, bola bez navigácia, boli sme spokojní. Koľkokrát sme zablúdili. A teraz by sa tu zišiel na ten výskum na ekotak. Pozerám. Koľko ľudí tu stojí. Koľko mudrlantov ide vystúpiť pri nemocnici. Ah, jaj, ešte mi idú aj cez predok, tak to som s tým nerátal. Á, 65, keď sa páči. Ďakujem. No, nie je to až také zlé. O zlej dobe i s trojkou. No. A keby sa táto mapa dorobila všetky linky, ktoré sú tu AI, že by boli riaditeľné, tak tá mapa je úplne že super. Je náročná je prasa. Tak to má dobrý počítač, tak mu to utiahne, si myslím. Otázka na objekty, potrebujete Prahu, a keď OPP Mafia už skončila s oným, s tvorbou, kde sa tá Praha teraz bude dať stiahnuť, veru neviem, asi ju bude musieť niekto náhrať niekam. Tu bude s veľmi veľa mapami teraz problém, keď oni skončili na stránke. Všimol aj mne poslal e-mail, lebo som tam dával mapu tú svoju. Ten prerabku toho Grundorfu a skončili, no takže už uvidíte, ak nám už to nestiahnete. Prvým idem od kruháču. To ešte budeme dávať aj prednosť, jasne. Ale nebude to asi treba, lebo je to zastavku. To je síce zebra. Podľa správnosti by mal túto vyliezť a ísť na zastavku sa točí. Ale ja to prdím, idem rovno na tú zastavku. Cíglerová. Sa nemýlim.
Kúpil som autobus. Á, veľa ľudí. Ale ty to neviem, na koho čakajú, či na šestku alebo kam, lebo vidia, že je troška plnší. Tako nerozumiem, prečo tu stoja jak pajaci. Na koriti. 20 minút a už sme na Ciglerovej. Kúpiť, a to ešte 5 minút veľkráta. To, čo som tam vykecával. Hovorí sa, že pomaly ďalej zájdeš, ale... Doprava teraz. Teraz tá. Na opačnú stranu. Ale dám to doľava v podstate. No, ideme tak. A teraz rovne. Vidíte, nepotrebujem ani navigačný. Viem ísť bez neho. Do Kletice ísť na navigácii. Ako šestku pokopím, ale toto na čo? Staré linky. Hlavne trojku. To by už nedal trojku. Sklzol volan. OK. To nie je žiadna značka, takže tam môžem vyrútiť ako hovado. Mám prikázaný smer. To mi nevadí. Teraz idem sem. To mi pripomína Kromne Ríš. Takáto námestičko, alebo ešte Polsko mi to pripomína teší. Nič inšie, ale asi čekám je viac takých, kde to dali do Kojetic. Yes. Ten vyklovaný z tú jednotku aj nezatrúbi. A tie hrbáče už Trnavé exice vyradili na Slovensku, ale tu v Kojeticach vidím, že sa držia. Je len PNGčko. PNDčko v podstate je vyradené, ono je len záložný spoj. Autobus, takisto je Trnavské. Kojeticiach to isté. Aj toho ponúkajú výskumné ústavy. No ešte koľky si tu vystúpili, OK. Ešte tu vystupujú? Nastupujú práve. Ty to neviem, na čo čakajú, že okrem deviny nočnej a jednotky tu nič nejazdí. Tak ja neviem, na čo čakajú. Ísť aj trojkou. Tu je na stanicu, ktorý ide za 17 minút ten spoj. Ja veru netuším. Za 17 minút spoždení, to kto robil? Taký harmonogram, ja ono mi píše, že som furt na nádraží autobusom. Na stanici autobusovej. Po našom. To je dobré. A ja to teraz napel troška na okrúbnik ako prasa. A prasa bol len kroky. Som to hovoril. Ja som pes, takže... Pes nevidíte, nejde nikdy na okrúbnik. Málo kedy. Keď sa pomýli. Peskôr do trávy. Ja autobusom do trávy to neodporúčam. Big dog. Nie. Už som tu. Ja som išiel s otvorenými dverami do prdele. Tak to som dotrpal. Vzadu. A vidím ísť Česku. No tak mnohí asi kvôli tomu, že predávam jízdenky a nestíhajú spoje. Takže to je lístky po našom. Ale v češtine to hovorím preto, lebo to kúka aj dosť Čekov. A je to česká mapa. Dvere teraz zavrajú, budem
na také prefletovanej časti. Je problém vyliezť, musím ísť až do ďalšieho pruhu z tej zastavky. A pred nami ide šeska. Tá vždy obehne, lebo v podstate úplne trúby má on nič nevychovaný. Neviem ani pozdraviť. To, že šestka bude mať konečnú a my pokračujeme, to je tá nespravodlivosť. A ona ide do veľa dlhšiu trasu. Sa mi zdá z toho oného, jak tá trojka. Trojka má len zlovu, lebo sa motá po meste, ale šestka ide až do Žlípku. Trošku za ňu zapichnem. Karosa! Rady B900. B700 už nejazdia, takže... A ináč aj 74 jednotky. Bratislave posledne vyradili a Kojetice tiež budú mať v podstate v tejto hre rozlúčkovú jazdu, ale len s jedným párom a ten bude pôjde zo Žlípku. Má pár zástavok vytipovaných po úplne inej trase. Neviem, kedy ho natočím. Až na železničnú stanicu to nepôjde ani na výskum, len ustaví, lebo to nemá smysel. A potom naspäť. Do Žlípku. Alebo na Ruby, že do železničnej, neviem, jak to ešte vymyslím, lebo my ho pôjdeme z depa. Mám to šťastie, že ho budem šoférovať. Takže... A bohužiaľ ten, čo je v OMSI autobus, ten toho typu je z virtuál busu. Takže, lebo nikto nevytvoril normálnu B74 jednotku. A to nevadí. Niečo nám stačí. Ježiš, čo mi zabrzdil. Ja som ešte tlačil blinker miesto. Nevadí. Tu mi dosť sa trepú ľudia. Však okrem trojky a jednotky už tu fakt nič nejazdí. A štvorky. Takže keď tu ísť na záležničnú, nemajú na výber, jak sa prepadú tohto spoja. Semafor. Úplne som úžasný. No, teraz sa prepni, OK, už ideme na zelenú. Nedotržujem semafory. Čo sa tu so mnou deje? Ty vždy chodí na červenú, keď nič nejde. Teraz dotržujem pekné semafory. Zaujímavé zistenie. Proste. Neviem, či ma je počul, lebo vidím, že signalizátko zvuku autobusu a môjho hlasu je také iné. Ale neviem to teraz riešiť, možno tak do budúceho videa, tak sa ma počujete. A tam. Ono to možno nejako upraviť potom. No už sme na onom, na priemyslová zóna. Tam jasne, že budú ľudia vystupovať. Klikám vopred. Potrebujem si to nadísť. Takže ma musí pustiť. Nemusí mohol prejsť, ale ma púšťal. Takže... On mal práve preto. V podstate. To je jasné. A ma púšťal, aby mohol si to nadísť. Ako nechápem. Aha, on odbočoval. Takže on... Áno, a tým pádom ja som bol správa a on ma pustil. To ma mal po ľavej strane.
Obidva na hlavnej, takže prednosť má ten, kto je správa. Ja som bol správa. Asi. A keď nie, tak ma opravte v komentári. Mne to nejako nesedí, on po mojej strane on bol naľavo. A on ma mohol ma tiež akurát tak naľavo. Neviem, prečo ma púšťal. Keď mal hlavnú cestu rovnako, jak ja. No na vedľajšej, to som si neuvedomil. Môžem to pozrieť. Áno, on bol na hlavnej takisto, jak ja. Nebol na vedľajšej. Ináč tá karosa, ktorá to bude chodiť po onom pokojetica, tak tá v podstate nebude stať všetky zástavky, takže môže mať aj niektorú trasu zmenenú. Ale na meste tuším požiaľu tam vždy idú tieto historické vozy. No tak po tých dierach sa nie čo to je, že tí ľudia chcú vystúpiť. To práve som nenabehol ani na obrubník, ale mi to tu hrká. Takže to sa im fakt nedivím a ja bych asi chcel vystúpiť po takej jazde. Asi som tam mal ísť pomalšie, ale tak ide 35. Šul zvyšujem na 40. Dokud tam hore tachometer, dole mám tak 42, no. Je tu 40, ja, ale tu si troška spomalím. Tu nevyhekám. Vždyť sa je na minút, to je dobre. My ešte dojdeme na výskume dosť čas. Neviem prečo pýtam, keď som na hlavu. Prečo mi to heklo, asi mi zadný nabehol na obrubník, ale zadné koleso ja nevidím, takže a toto je zastávka na znamenie, ale chcú mi vystupovať. Klasika Lomsi. Ešte aj pán tam nastupuje, takže mu otvoríme. A ešte chce BNGčkom, to je zaprd lajs. Ježiš, ten čo sa rozhodol ísť? Otvorím obidve dvere a tá pani ide... Ja to nechápem, tí ľudí. Autobus práve a to preto, že som nedržal brzdu a ide ďalšia trojka a jednička, jednotka. Ďalší nevychovaný šofér aj nezatrúbi. To skôr v Lotuse trúbia. Teda nemám ani kuci kupovať zatiaľ, pokiaľ nedokončia. A stojí to veľa peňazí ten Lotus. Tam sa dokupujú blbosti. Teraz odpočujeme. Dobre, to som zvládol. Na jedničku. No i čo som nenarazil, ale... To sú zrovna také kanále, že tu by mali najmenej 30 a ne 40. Ale zvládame to. 30-ka je odtiaľ to, takže pribrzdíme. Toto neprerobili. A mali. Tak. Patrne endy. Nebolo to už také plynulé, ale keď slečna chce nastúpiť, tak to ani inšie nemohlo byť. Dobre, ideme ďalej, práve. I tu autobus žve. Ešte autobusové nádraží, železničné nádraží, teda stanica. Stanicu pekne prerobili. Počkaj, my dojdeme, toto je výstupisko.
kde my sa len otočíme a ideme naspäť. Cez to, cez zákaz. Ježišmarja, nechcú vystúpiť. Vnúť vystúpi na nástupišti. No lepšie, keď je na výskum neústavy, lebo nemusí ísť cez cestu. A rovno ísť vyjde k vlaku. Ja keď ide len na túto stanicu. Ten spoj. To je tam. Výskum neústavy. Železničná stanica. MHD3. Tak to bude asi na výskum, ne? Asi som pokazil signalizáciu, ale koľko mi vystupujú na tej stanici, ty kokos. Idú na vlak. Traja ľudia idú na výskumne do roboty. Takže... Výskumné ústavy... Stihli sme toho, to akurát 0 minút do odchodu. A ten neviem, na čo čaká ten týpek. OK, ideme preč. Zrovna polícia stojí. Dúfam, že ten týpek mi nebude pod autobus. Lebo to sa mi tu stáva dosť často na tejto stanici. Okej, pridáme už. Okej, odpočítame pravo. Teraz pôjdeme do lava. A ja teraz nikdy v tých kojticiach neviem, že či už mám tuto ísť, alebo len tak ja to vždycky nadchádzam z tého. Tuto je šipka. Ale ja tu vždycky tuto obchádzam. Keď ti išiel odajte, alebo nikdy neviem. Jak to je tá myslená, tá križovatka. Nebel do protismeru, tak to robím takto. No, tu mi to zrýchluje na 50, ale vôbec nemusí. Toto čítať viem tú križovatku lepšie. Tie mi to asi nabene na obrubník. No a autobus je konečne doma. To len niekde odstavíme. No my už nikam nejdeme. Zruším cesťák? Nezruším. Musím či... Otvoriť zadné dvere. Ľudia si vystupujú. A týpek až z Karlových Várov sem dobehol, to je úžasné. Teraz ho zrušíme. Úplne. Ty mi mal nabehol, ale nabehol. No nevadí. Ešte si nastavíme služobnú jazdu. Vzadu mi to píše. No tento autobus nechodí do depa, on tuto je, v tým ústavom. A ja ho odstavím, asi niekde tuto. A ešte ho dajú do garáže. Vypneme motor, dáme si ešte jedno pivko.
Ahoj. Dobre. Otvorím dvere. Otvorím tieto dvere. Vypnem elektriku. A ešte toto. Vystúpime. A zavreme. Neviem, či to niekde zamknem. Dobre, a to bude asi všetko. Keď sa vám autobus aj video ľúbilo, dúfam, že zanecháte like. Dúfam, že keď ste noví a máte radi OMSI, ale nielen OMSI, aj hokej, hoci čo, čo máte radi aj v mojej tvorbe, tak nezabudnite nahodiť odber. Nahoď odber v každom prípade. Nezabudni dať zvonček, aby ti nič neuniklo. Komentár zdieľať. A keď nevieš čo s peniazmi, tak mi môžeš dať donate a podporiť tak moju tvorbu. Za lepšou budúcnosťou tohto kanála by si on si myslel, že je to dobrá investícia. Hlavne keď máš veľa a nevieš čo s nimi, tak ľudia do toho dole podporné linky sú. A odporúčam len ten PayPalový alebo ten Stream Elements. Lebo ten Streamlabs som s nimi skončil a za chvíľu bude aj miznúť tam z komentárov. Lebo chceli už veľa peňazí odo mňa, pritom som im síce ani neplatil, lebo nikto mi nedával donaty, ale zistil som, že za jeden donate vám dá účtu oni poplatky ľuďom, ktorí ten donate dajú. Tak som preto prešiel na Stream Elements, no. Snad chápenzi. Čiže majte sa krásne, užívajte si život a teda sa vás u ďalšieho videa. Plus na Stream Elements môžete zaplatiť nielen PayPalom, ale aj bankomatovou kartou, takže je to asi pohodlnejšie. Takže sa vás.